júna je dobrý dátum na to, aby sme si všetci pripomenuli 90 rokov založenia tohoto klubu. Klubu, ktorý patrí nám a preto aj tieto oslavy by mali byť v prvom rade o vás a o nás. Dovoľte, aby som medzi nami privítal prezidenta Dubčianskeho futbalového zväzu, pána Romena Hodňáka a pozval sem, dobrý deň prajem. Ďalej medzi nami vítam sekretára Dubčianskeho futbalového zväzu, nám známeho Eduarda Maňuta, Edko medzi nami. A samozrejme pána Slava Vlasa, predsedu dobrovoľného hasičského zboru z Diviak, takisto zástupcov futbalových z Mošoviec, z Hája, ktorí poctili naše podujatie svojou návštevou. Vítajte medzi nami. Dnes od začiatku dňa od rána nás zapávali svojou hrou hlavne mladí hráči, okrem tých, ktorí sa nazývajú All Boys, a ktorí už svoj zápas odohrali. Ale dovoľte, aby som začal hneď zo strán. Myslím si, že takáto príležitosť je naozaj, takéto výročie je naozaj príležitosťou na to, aby sme tej histórie ľudí vybrali pár tých, ktorí si zaslúžia slovo ďakujem. Ja viem, že by boli možno stovky, minimálne desiatky, ale pár mien si dovolím spomenúť a budem veľmi rád, ak prídu medzi nás. Výbor športového klubu Eška Dynamo Deviaky udelil pamätnú medailu a pamätný list za zásluhy o rozvoj klubu pánovi Michalovi Červeňovi, staršiemu, jedného z prvých a veľkých predsedov tohoto klubu. Pán Červeň, ak to dovolí, budem veľmi rád, ak príjete medzi nás, ak nie, dovolím si odovzdať túto komentu sám. Krásny vek pána Červeňa, naozaj chvíľku počkáme na neho, pretože takáto osobnosť Dynama si zaslúži preto, aby ste ju aj pred tribúnou tohoto klubu, ktorú aj on tam sa videli. Ďakujem ešte raz veľmi pekne. Pán Michal Červeň starší. Druhý poradí, určite človek, ktorý tomuto klubu venoval dlhé roky svojho života a venuje ich stále. Pán doktor Pavol Hanko, pán doktor, veľmi srdečne všetci jednoducho toto ocenenie si zaslúžili. Dynamo mal svoju radovku veľa trénerov, ktorí si zaslúžia ocenenia. Jedný z nich je ten,
ktorý mnohí z týchto, čo stoja tu, ale mnohí pred ním, tak povediac, vypitoval. Pán Marián Maroško, veľmi ďakujem. Keď sme u tých trénerov, určite všetci mi dáte za pravdu a stotožne sa s tým aj výborečka Dynamo 9, že meno Viktor Krištof by medzi tými, ktorí ocenení sú, chýbať určite nemali. Teda Viktor bude veľmi rád, ak si budeme. Ale to potrebuješ mať na to aj nejaké trénerské vzdelanie, lebo to už takáto rozcvička, to už nie je len tak, že to je presne dvomyselné na určité partie, konkrétne, ktoré cvičí. Tak, ako treba to vykonizovať vedomosti. Tým piatým a posledným poradí, ktorú tú pamätnú medailu určite si zaslúžia, je človek, ktorý tu nie je, má pracovné povinnosti, ale ktorý tu je veľmi často a ktorý pre toto Dynamo, či už v kempe, ako predseda klubu Eška Dynamo 9 je aktívny hráč, urobí veľmi veľa. A ja som rád, že aj svojmu možno najlepšiemu kamarátovi výbor Eška Dynamo 9 povedal, že si zaslúži, aby bol medzi tými ocenenými. Pán Jan Makový a pamätnú medailu budem veľmi rád a za neho príjme jeho brat, takisto veľká celebrita Dynama Milan Makový. V 90 rokov je naozaj doba, kedy veľa ľudí už možno nie je medzi nami a veľa ľudí by ešte v poradi bolo. Ale nechceme zabudnúť na tých, ktorí si to čestné miesto tu na tribúne, na tejto predchádzajúcich trávach Dynama vážne zaslúžiť. Rozhodli sme sa preto, možno netradične, že my nebudeme horší a urobíme niečo, čo sa volá Sien slávy. Ono, ja viem, poviete si Sien slávy a Dynamo 9, čo to má v sebe, ale tu nie je o siene slávy pro tých ľuďoch. Som veľmi rád, že sú medzi nami tí, ktorí sú ich najbližšími rodinnými príslušníkmi, manželky, vnukovia a synovia a výbor Dynamo 9 rozhodol, že do siene slávy Dynamo 9 pôjde pána Ľudovita Arencice. Ľudovít Arencic sa narodil v roku 1940 a opustil od roku 2002. Futbalista, ktorý nikdy neopustil Dynamo a jeho dres obliekal do svojich 39 rokov. Zodpovedný k sebe, dôsledný na tréningu aj v každom zápase. Srdciar a bojovník, udávajúci tempo hry na ihrisku, ale aj ten, ktorý vedel dať dohromady kolektív v kabíne. Možno aj to boli dôvody, pre ktoré dostal prezývku po slávnom stoperovi Zokovi, manželka Evka Arencisová, veľmi rád, že ste medzi nami. Čiže Dynamo 9 uvádza do siene slávy pána Ľudovita Arencisa.
Tento aj ostatné dresy budú vo vitrinách klubu vyvesené na hornom poschodí v administratívnej budove. Ďakujem pekne, takisto Igor, Ľudko, sme rádi, že ste tu. Veľký talent svojej doby, strelec, ktorého skvelá technika, pri výber miesta privádzali mnohých do zúfalstva, nielen brankárov, ale už v jeho mladom veku otvorí cestu do sveta. Do futbalových miest Martina, Komárna, Brezna, Nového Mesta nad Váhom a opäť Martina, až už skončil opäť Diviaku, kde ju začal doma. A ten pán sa volá Jozef Sokol. Narodil sa v roku 1942 a opustil v roku 1993. Som veľmi rád, že medzi nami manželka Anka Sokola. Jan Páleš, narodil sa v roku 29 a opustil nás v roku 1992. Krajný záložník, o ktorom mnohí hovorili, že má dvoje pľúc, perfektnú kondíciu, elegantný futbalový robotník s výbornou prihrávkou a výbornou defenzívnou prácou v záložnej formácii. A on bol jedným z tých, ktorí Dynamo Diviaky nikdy neopustili a ich dres obliekal až do svojho ukončenia kariéry. Svojím prístupom a štýlom hry bol príkladom mnohým ďalším generáciám futbalistov, nielen Dynamo Diviaky, ale v širšom regióne Turca. Pán Jan Páleš, dovolím si pozvať pani Bohušku Páležovú, jeho dceru a vnukov, ktorí prišli do Diviaky. Znovu pres číslo 10. Janko Kapalka. Narodil sa v roku 1955 a opustil nás v roku 2006. Jeden z najväčších talentov futbalu v Turci svojej doby, ktorý nielen výzorom, ale aj štýlom hry pripomínal útočníka Slovana Švedlíka. Toto prezývkou sme ho oslovovali mnohí aj súkromní. Obojnohý strelec, ktorého zdobila perfektná hra hlavou. Dlho sa rozhodoval, či bude cyklistom alebo futbalistom. Jeho talent si však všimli v Banskej Bystrici, neskôr v Ružomberku a odtiaľ jeho kroky smerovali domov do Diviak. Nakoniec svoje skúsenosti a s veľkou futbolou rád zúročil práve v Dyname Diviaky ako hráč, neskôr ako tréner mládeže. Poprosím Janku Kapalkovú, jeho manželku, nech príde medzi nás. Pán Janko Kapalka. Títo štyri mušketieri budú naozaj v horných poschodiach našej administratívnej budovy zväčšenení, ja dúfam na to, že na dlhé roky a možno o pár rokov k nim prídu ďalšie mená, ktoré si Dynamo Diviaky vyberie a určite si ich zaslúži. Takže dievčence, nech sa páči s týmito dresmi tam, kde budú neskôr vystavené.
Vážené dámy, vážení páni, o slovo sa prihlásil pán Roman Horák, prezident Turčianskeho futbalu. Vážení prítomní, dovolte mi, aby som v mene Turčianskeho futbalového zväzu pri tejto príležitosti poblahoželal k 90. výročiu od vzniku a fungovania športového klubu Dynamo Diviaky. V tejto súvislosti si dovolím pamätnú plaketu odovzdať prezidentovi SK Dynamo Diviaky Jožkovi Turčánimu. Zároveň v mene predsedu Stredoslovenského futbalového zväzu a viceprezidenta Jozefa Páča, ktorý ma poveril a ospravedlnil sa z pracovných dôvodov, že sa nemohol zúčastniť tejto skvelej príležitosti, odovzdal aj jeho mene plaketu. Zároveň chcem prijať funkcionárom a športovému klubu Dynamo Diviaky veľa úspechov pri ďalšej činnosti a rozvoju futbalu, nielen v Turčí, ale aj na Slovensku. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne. Vážení prítomní, začnem ešte svoj príhovor